Ahojte, som rád, že sme sa tu opäť takto stretli a dnes si otvoríme Bold and Battle Stadium Brilliant Stars edícia. Ok, prvýkrát si otváram takúto vec, takže som veľmi zvedavý, že čo sa mi podarí po šťastí. Normálne neviem, že z ktorej strany to mám rozbaliť. Ty kokso, toto je nejaký zvláštny plast, to není len taký obyčajný, jak na hentých ostatných veciach. No dobre, nejako sme zabojovali. To som ani nevedel, že to je v takejto krabičke. To je pekná krabička, to sa mi páči. Dobre. No a opäť koiny. Opäť kocečky. Jedno lepšie ako druhé. Tu hneď 4 Brilliant Stars boostre. Potom je tu kopa energy. Už tých energy mám naozaj veľmi, veľmi, veľmi veľa. A sú tu takéto dva Bold and Battle pre-release boxy. Dobre. Tak ja si myslím, že začneme rovno týmito 4 Brilliant Stars boostrami. Potom sa pozrieme na ten ostatok, čo sa tu nachádza. Aha, prvýkrát som narazil na túto V-Star kartu. A normálne teraz neviem, či som spravil dobrý magic, ale uvidíme. OK, takže máme tu Burmiho, Impirimpa, Staryu, Riolu. No, neurobil som to dobre. Starly, OK, tu máme Reverse Holo, čiže Reverse Holo prichádza. Chaimin Včkový, OK, dobre. Prvý booster, hneď Pulik, OK. Gabit, Grotl a Berry. A tu je tá V-Star karta, ktorú mám prvýkrát. Dobre. Next one. Opäť. Že takto to má ísť, hej? Opäť V-Star karta, dobre. Merny Sprite, Pachirisu, Blunder Policy, Nose Pass, Milsery, Kupčov, Dedene, Farfetched, Wewill, Reverse Holo, a posledná karta Empoleon, holografický, pekný, vyzerá normálne, aký bol 3D. To sa mi páči, to je pekné. Takže pokračujeme ďalší Brilliant Stars booster. Neviem, kam to mám hádzať. Bojová energia, Clank, Cynthia Ambition, Torkoal, Milsery, Karablast, Clefairy, Cherubi, Shauk, Acerola's Premonition. Dobre, teda verzolo. A poslednú máme Grimmsnarla holografického. Jojojojojojojo, mažu, jedu. Poďme do ďalšieho boostra. Nech sa to sype. To bol pekne zlepený. Ten bol naozaj veľmi pekne. Ohnivá energia. A ideme bomby. Opäť Cinti Ambition, Torkoal, Double Turbo Energy, Farfetched, Execute, Grimer, Sneasel, Bidoof. Lucario Reverse Holo, to je pekná karta. Takýto Reverse Holo poteší. A posledná karta, wow, Kingler VMAX. Pekne. Zo 4 boostrov 3 hity. Dobre, slušné, vyplatilo sa. OK, krásna karta. No a máme tu teda tieto dva boxíky ešte, miniboxy. Som si mal na to niečo doniesť, že? Nič, ja som bojovník. Ja sa nevzdám. Ja sa nevzdám. Dobre. OK.
krabička fajná. Takže tu sú ďalšie 4 boostre. Výborne. No, máme tu kit a máme tu Lucario z Brilliant Stars. Pekne, pekne. Máme, aj to rozbalím, že čo tam je, absolútne netuším, že čo sa tam vlastne nachádza. Ale to budem strašne bojovať s týmto. Na, toto to mám nejaké načaté. Nice. Nice. Tak to mám nejaké načaté. Tak poďme do toho, poďme si to teda pozrieť, je to. Že Lucario, krása. Energy, energy, prebehnem to rýchlo. Energy, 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 energy. Dá sa bojová energia. OK, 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 OK. Ultra Ball, Professor Research, Gloria, Energy Resistler, Cynthia, Copycat, Bruno, Cast Form, Riolu, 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 Lucario, Lucario, Bidu, Barrel, aha, ok, to je druhý stupeň, Turtwig, Grottle, Torterra. Dobre, nič zvláštne. Tento, aha, že tento, chcel som povedať, že toto máme za sebou, ale pritom vôbec. Pritom ďalšie 4 Brilliant Stars boostre. Skoro som vás okrátil, to som samozrejme určite nechcel, aby som okrátil aj seba. A to nie je dobre. Dobre, bielý kód, že keď som to ukázal, tak si to len tak rýchlo prebehneme. Karablask, Clefairy, Cheruby, Turtwig, Reverse Hold, Cleansing Glows, Klinklang, zase V-Star karta. V-Star kariet je tunak v tomto nejak veľa. Na to, že som nemal ani jednu, zrazu mám tri. A je odcelá mazec. Celá mazec. Lightning Energy, Grottle, Berry, Klank, Havlúča, Drop, Magmar, Staryu. O, som trošku preskočil, nevadí, Burmy, Sneasel, Reverse Holo, posledná kartička, Tornadus, non-holografický, škoda, tento vyzerá dosť dobre. Ako holografický by sa mi určite viac páčil. Ale zas, nemôžeme to preháňať. Počkať. Ty ma ešte nesleduješ? Ani like si mi nedal? Na čo tu vlastne som? Dobre, dáme si ďalší booster. Černej code card, dobre, bude volačo. Tak nech je to poriadne. Bojová energia. Berry, Flank, Cynthia Ambition, Burmy, Imprimp, Staryu, Riolu, Starly, Reverse Holo Cheruby a posledná karta Mimikyu VMAX. OK, dobre, dobrý hit, už som dvoch VMAXov chytil. Fúha. Dobre, ide, fajne. Pome. Yeah. Next one. Ďalší booster. Kokos, aké to je zalepené. Lepiačiky. Ohnivá energia, moja najúľubenejšia. Fracture, Cafe Master, Gavit, Piplup, Turtwig, Minchino, Karablast, Buizel, Dusknoir, Reverse Holo, pekný, to sa mi tiež páči toto. OK. A poznaná karta, Infernape, holografický Infernape. To už tuším aj raz mám. Dobre. Takže môžem povedať, že hity poriadne. Stále niečo padá, je sa na čo pozerať. To ma teší. A proč mne nikto nemá rád? Jají. Musím si doniesť nožík. Dobro. Takže čo bude tu? Čo bude v tomto? Čo to bude? Je to B-Barrel! Dobre, B-Barrel. Brilliant Star s logom. Pekné. Ideme to checknúť celé. Takže B-Barrel. Ohnivá. Grasp, travná. Professor Research. Magma Vising.
Gloria, bla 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 bla. Tortera, tortera, Moltres. To mi tam nemohli pribaliť ešte jedného holografického. To je smutné. Dobre. No, a opäť. Ďalšie 4 Brilliant Stars boostre. Tak, a teraz mi padne nejaká riadna karta. Zasa to Vestar. Napríklad taký Charizard. Rainbow, to by som si dal. Floatzel, Hunting Gloves, Grimer, Sneasel, Bidoof, Electabuzz, Chimichu, Karablas Reversalo a Magmortar. Non-holografický Magmortar. Dobro. Takže ďalší boostrik. Černý kódik, výborne. Na niečo sa pozrieme. Psychická energia. Blunder Policy, Executor, Choice Belt, Batoy, Snorunt, Nosepass, Dedene, Čupčuu, Pod Helmet Reversalo, posledná karta. Boss Orders holografický, že som asi ani nevidel takúto kartu. Dobre, trener holografický, to som už tiež vlastne už dlho jeval. Takže toto môže byť. Wow, tento je zas poriadne polepený. Dneska brutál veľa kariet mám tu na stole už. Tak čo chceme, že z 12 boostrov? Čupčou! Duskull! Farfetched! Execute! A Golurk! Pekný reverse holo. Krása. A posledný Golurk teda non-holografický. dobrý, to sa mi páči. Dobrý pull. No, posledný booster bude Last Booster Magic. Posledný booster bude kúzelný. Dá hodí nám niečo pekné do zbierky. Poďme sa na to pozrieť. Vodná energia, tu som ešte ani nemal, akože teraz medzi týmito. Rosen's Backup, Corphish, Golett, Chimichu, Chimchar, Minchino, Staraptor, no, a co to bude? Opäť Vimax a Mimikyu. Dobre, no, tak dvakrát Vimax Mimikyu. Dobre. Mám Vimaxov rád. Určite radšej ako Včka, takže môže byť. No dobre. Poďme si dať teda rekapituláciu z toho, čo sme dneska púli. Je to viacej, čože super. Takže ako prvého sme púli Shaymin Včkového, Kinglera Vimaxového, Empoleona, Mimikyu Vimax, B-Barrel, ten je promokartička, krásne logo. Potom tu máme Infernape, Lucario tiež, promokarta, Boss Orders a znova Mimikyu Vmaxový. Myslím si, že rozbalanie tohto boxu sa celku podarilo. Boli tam docela pekné púly. V každom prípade máš tu ďalšie moje sociálne siete, kde pridávam aj iné videá. A rozhodne mi tu šmar like, kľudne odber, môžeš zapnúť notifikácie, aby si bol vždy upozornený, keď príde nové video. Ďakujem za pozornosť, ďakujem za pozretie. A vidíme sa čoskoro. Čavko!